Ahoj, vítajte u tohto videa a v tomto videu som tu s Lindou, s Dragulou a s Pennybotom a so mnou. Ja vám poviem, my sa zase ideme púšťať, ale tam hore, áno, tam hore Linda my vieme. A Linda má rozvezené mašle, povedz prečo. Lebo keď povedám tej Dragule, lebo to akoby tak letieť. Linda bude letieť. Takže my keď sa dostaneme hore, tak sa vám ozvem. Zatiaľ ahoj. Jo. Takže sme späť, ešte tam musíme troška vyliesť, ale inak v pohode už sme tam skoro. Ale ešte nie to sranda, liesť s Dragulou, s Pennybotom a koľko tu povedzme dole. A on si vzal svoj uradzený telefón. Ale to musí držať toto. No, takže už sme tam skoro. Ono sa odfúklo, poďme od toho vtáčika. No. Ja viem, kde bola tá popáva. Hej. Vidím. Jaj? Aha. Niekto ju prešiel. Aha. Áno, lebo išlo to auto. Áno. Vidíte tam tú pev? Vidíte? Čo? Ježiš, lidí ksicht. No. Dávaj, Linda. Jaj, odtade to, aha. Takže ja už chodím. Takže pokiaľ sa ja pripravím, tak sa to strihne. Ideme na vec. Tak som dala kameru Linde a nakamerovala. A poď. Ja som večer na Draguli a ja tu trochu brzdím. Lebo mám aj kameru, aj A ideme sa to skať. Snežík. Ide pohodička, tu musím zabačať. A sa nevykytáme. Dúfam, že sa nevykytne, pretože to vyzerá úplne hustý. Ak sa podám do kamery, tak ja necharujem. Ona skysla. Uhni! Ja to neubrzdím! Bacha! Je Mercedes. Až ma to neubrzdí rovno na kus. Skoro som sa vykočila. Ty ma, ale ideš ďalej. Kocička. Ale nemôžem mať na kameru, pretože by som to asi vykydala. Takže furt ideme. Áno, či ide. No týme a poď! Ten pes na teba pozerá. Odhálka! A to musím zase nejak zmenšiť. Ja som nabrala teda do travy. Ja som nabrala akorát do travy. Aha, tak čakaj. Takže toto bolo všetko z tohoto videa a ahoj! Čus! Ukážeme krásny psa, čakajte. Oli, pozdrav! Pozdrav, Oli, ahoj!